Volám sa Monika Strnková, som riaditeľkou tejto školy. Vitajte na Dni otvorených dverí. Sa veľmi páčilo, všetky otázky mi boli zodpovedané. Páči sa nám veľmi, tá škola je krásna. Sama by som tu chcela chodiť. Je to veľmi poučné a veľmi sa mi to páčilo. Veľakrát som sa cítil, že som sa vrátil v čase v telocvičniach, kde som aj ja hrával basketbal. Vybavenie je úplne nové a vidím, že škola ide s dobou a učitelia boli veľmi informovaní a celkovo máme veľmi dobrý pocit z toho a tešíme sa na to, že naša dcéra tu začne prvý ročník. Veľmi sa mi páčili telocvične, vonkajší areál je úplne že snom detí podľa mňa. Taktiež sa mi páčili rôzne učebne, aj samotný prejav pani riaditeľky a hlavne to, že ide s dobou táto škola. Škola ako nádherná, presvetlená, krásna jedáleň, aj tie triedy, fakt organizácia super. Veľmi spokojní, aj v triede to učenie, ako nám ukazovala pani učiteľka, krásne deti, všetko vedeli, poslúchali, naozaj veľmi. Ďakujeme, že ste nás dnes navštívili. Veríme, že sme vám s výberom školy pomohli. Dovidenia.